Dobrý deň, moje meno je Tomáš Vranka a v mene spoločnosti XTB by som vás veľmi rád takouto cestou pozval na svoju prednášku, ktorú bude mať v sobotu 27. marca alebo března v rámci našej online trading konferencie. Pripravil som si pre vás prezentáciu o hedžingu menového rizika, ktoré je častokrát podceňované alebo úplne prehliadané napriek tomu, že môže veľmi výrazne ovplyvniť zisky či straty pri investovaní. Na tejto prednáške sa vám pokúsim ukázať, akým spôsobom viete eliminovať alebo úplne odstrániť toto riziko. Tešíme sa na vás.